sa tak stalo. Vyštartovali do klapiek. A uvidíme, že tento zápas bude napínavý ako predchádzajúci. Ako sme vyštartovali, tak sme mali mať na trati práve ženský tím. A tlačia sa na seba, je tu naozaj veľmi napínavý súboj. Práve ich rozdelil kameň a opäť sa spojili, zase tam je kontakt a tlačia na seba. Stále je tá fyzická pranica, stále sa tam tlačia medzi kameňmi. Prechádzajú trúbkou, telo na telo, raz na raz. A Holanďanky. Nederland drží vedenie. Ale český tým sa... Obidva Nederland. Tlačia sa na seba, nepustia si to.